Takže my sme mali naozaj problémy so zložením zostavy od začiatku, nakoľko nám vypadli, hovorím, aj strední obrancovia, aj krajní obrancovia, takže sme museli zostavy improvizovať. A vedeli sme, že Dunajská má silné individuality smerom dopredu, čo potvrdila v podstate hneď na začiatku zápasu, kde sme inkasovali z prvej situácie, následne sme mali my šancu na vyrovnanie, padlo to na tyč. Hej, tak ten zápas by sa vyvíjal úplne inak, ale v podstate súper išiel v 13. minúte do dvojgólového vedenia. A vedeli sme, aj sme sa na to pripravovali, hej, ako Dunajská hra v podstate smerom dozadu a nejaké riešenia sme hľadali. A myslím si, že chalani ich stále nejako chceli nájsť, tlačili sa do útoku, hej, tlačili sa do ofenzívy, ale jednoducho to finále nám tam ušlo. Hej. Mali sme tam nejaké hlavičky tesne mimo, hej, dotyčky ze strela, ale bolo toho málo na tú prevahu, ktorú sme mali. Mali sme tam viac možno centrov dať, viac sa tlačiť do zakončenia viacerými hráčmi, takže z toho pohľadu naozaj nás to mrzí. Hej, ale chalani to nezabalili, v tej 13. minúte prehráva 2-0 vonku. Je naozaj ťažké na hlavy, aj hovorím, aj pre nás, aj pre chalanov, ale ja si cením to, ten charakter, ktorý ukázali a hrali do konca a naozaj stále niečo vymýšľali a tlačili sa do koncovky. To, že to nevyšlo dneska, je zreteľné, hej, ale ja verím tomu, že sa to otočí a chalani sú toho schopní, aby to strhli na vlastnú stranu a v ďalších zápasoch a prinieslo to aj vytúžený výsledok. Yeah, we had as well, as you guys know, we had serious injuries in the squad as well, and now as well for next match with yellow cards, it's not going to be easy. But I'm very happy just for the performance of the guys in general. We had a strategy. The strategy worked. We as well sent the ball to the post and a big chance for the 3-0 in the first half. And then second half, in transition, we didn't succeed, but we have a lot of chances to as well the last pass. The same thing as my colleague complained, I complained as well a little bit about the team, the last pass, it could be a little bit better there, but it's very important, once again, clean sheet against a team like Žilina that, if I'm not mistaken, I think only Trnava is one of the few teams that didn't concede a goal against them. They have their own style, very offensive and with a lot of changes. And I'm happy for, especially for the players, they deserve the 300 win of Dats. It's for them, they deserve for all the hard work they put here on the pitch, and yeah, this is it. Tak my sme tiež mali problémy so zložením zostavy, máme niekoľko ťažkých zranení. Dnes nám pribudol ďalší chybajúci hráč, ktorý najbližšie nemôže nastúpiť za žlté karty, takže nebude ani budúci týždeň ľahké zložiť zostavu. Ale som rád za ten výkon, ktorý mužstvo podalo. Mali sme tiež svoju stratégiu, s ktorou sme išli do zápasu a takisto ako súper aj my sme mali žreť, mali sme tam obrovskú šancu na 3-0 v prvom polčase. V druhom sme dostali dosť veľa priestoru, bolo tam dosť priestoru na to, aby sme strelili ďalšie góly. Chýbala tomu možno posledná prihrávka, možno to tam lepšie to tam vyriešiť v tých príležitostiach, keď sme sa dostávali aj do prečíslenia párkrát, aj do vlastne pred bránu súpera, ale dôležité je, že sme vyhrali, že sme si udržali čisté konto, tiež veľmi dôležité, som veľmi rád za to, že to hráči dokázali, hlavne proti mužstvu ako je Žilina, ktoré strieľa veľa gólov, ak sa nemýlim, iba Trnava od nich nedostala, a takisto som veľmi rád, že za hráčov, že dosiahli trojsté víťazstvo Dacu v najvyššej súťaži, myslím, že si to zaslúžili za tú ťažkú robotu, ktorú tu odvádzajú a ktorú aj dnes nechali na ihrisku. Až to boli hodnotenia trénerov. Páči sa, priestor pre vaše otázky. Vlado Pančík, denník Šport. Na trénera hosti by som sa spýtal vzhľadom na to zaradenie Paura. Ako ste sa teda rozhodovali? Ako ste spokojní s jeho výkonom, keďže na tomto poste hral naposledy ešte v drese Trenčína? Tak iné riešenie sme nemali. Hej, v podstate, tak ako som spomínal, vypadli nám krajní obrancovia, aj vypadli nám stopery. Takže jednoducho iné riešenie sme nemali, skupo sme si to prešli, vedeli sme, že je to schopný. Už sme to v podstate nejakú časť zápasu nám odohrali aj vo finále pohára, aj minulý rok, kedy nám to potreboval po vylúčení, nám to zaskočil. Takže jednoducho iné riešenie nebolo.
tak sme to skúsili a ja si myslím, že Kubo podal naozaj tými skúsenosťami, aj zozadu to dirigoval a myslím si, že podal naozaj, naozaj dobrý výkon. No, takže ako iné riešenie sme nemali a podľa mňa to vyšlo s tým, ako kaučoval tých ostatných hráčov a ako v podstate to celé zadirigoval a samozrejme o futbalových kvalitách sa nemusíme baviť. My som na to nadviazal aj na domáceho trénera, že či keď videl v podstate potom už pri tom rozostavení Jakuba Paura na stoperskom poste, že či na to nejakým spôsobom reagoval, že či videl tam možno nejakú cestu, zámer tým, že ten hráč nie je zvyknutý tam nastupovať. No, because Power played even when he was in Trenčín, he played a couple of games there as center back. So I'm well informed. I analyze all the players of the opponents as well. So when I saw in the list that he was playing center back and with the problems that the coach said, I didn't find any strange that he played there. As well, he's being a striker, he's very used to play hair balls. So it was a smart decision from them, but this I don't have nothing to do with. I'm just saying that no, it was not a surprise because in the past, even in Trenčín, he played as a center back and I saw games, so not a surprise for me. Tak nie, my sme, analyzoval som si všetkých hráčov super, tak vedel som, že Paur ešte v Trenčíne, keď hrával, niekoľkokrát nastúpil ako obranca, takže nebolo to pre mňa až také prekvapenie. A pri tom, aké problémy má Žilina, tak dá sa povedať, že urobili, že nebolo to pre nás prekvapenie, urobili múdre rozhodnutie, pretože ako útočník pozná, vie ako vyhrávať tie súboje a neprekvapilo nás to. By som sa domáceho trénera spýtal na dve veci. Prvá, tá efektivita, ktorá chýbala v tých predošlých zápasoch, že čo vidie ako výsledok toho, že teraz to mužstvo bolo podstatne efektívnejšie v tých šanciach a keby mohol zhodnotiť výkon Santa, ktorý teda dal ten dôležitý prvý gól, ako to vnímal jeho prínos pre zápas. Two more questions. So first, in the previous games you were talking about effectivity and first two chances, two goals. So why? And second, if you can comment the game of Santa. I'll make you a question. What is the difference between this game and other games we had for you, in your opinion? Položím otázku, že aký vidíš rozdiel medzi týmto zápasom a predchádzajúcimi z nášho pohľadu? V tej efektivite. V podstate v porovnaní so zápasom zo Seredia určite. Okay. Yeah, okay. No, it was that actually. It was that. Okay, look, coaches don't plan that. We go to the match and in 15 minutes we are winning 2-0. But we work hard for that to happen. Everyone, every coach in the world. First, second, third, fifth division. We just want to win. I think the big change over here is that probably today we sometimes to be focused we have to lose a little bit the ball possession. And I just say this. Zanto, you asked me about Zanto, yes? Look, Zanto is a player that came here with a big prospect. Everybody knows the value of Zanto. Not this season, because this season he didn't play. Basically, he came here completely, you know, out of shape. He's getting back to his shape. Not yet ready to perform in this intensity. As well, the league is very different from where he comes. Hungary is a different league from Slovakia. Slovakia is a little bit more harder, more physical. Over there, a little bit more technical. So yes, to adapt to the league. But I'm very happy with the performance of Zanto. In previous games, he gave us good signs as well. And today he was rewarded with that, with his own work. This is what matters. Zanto was rewarded with his own work. But if I say Zanto, I have to talk about Thibaut, I have to talk about Mumu, I have to talk about Anzuana, I have to talk about half the squad that doesn't play, because to be honest and to be fair, all of them deserve to play. And this is no kidding, I'm really saying honestly, all of them deserve to play. And it costs me a lot that some of the guys don't play, but football is this, I'm here to make choices. And the choice today was for Zanto. And I'm happy for the goal, but I'm more happy that the team collected the 3 points. Tak
Tak áno, čo sa týka tej efektivity, tak presne o to ide, že tá, určite tréner pri príprave zápasu neplánuje, že po 15 minútach bude 2-0, ale určite celý týždeň, alebo teda non-stop, tvrdo preto robí, aby to tak bolo. A nie len v prvej lige, ale až po, môžeme hovoriť až po hociktorú ligu, po piatú ligu, tréneri a musto robia na tom, aby to tak bolo. Takže myslím si, že ten rozdiel v porovnaní s predošlými zápasmi možno, ak by som iba veľmi stručne mal povedať, tak vzdať sa toho, tej prevahy v držaní lopty, niekedy sa oplatí. A čo sa týka Santa, tak vieme, že je to veľmi talentovaný futbalista, ktorý sem prišiel s veľkými očakávaniami, alebo teda došiel sem a boli veľké očakávania voči nemu, ale v tejto sezóne v podstate vôbec nehrával, takže potreboval čas, aby sa vrátil do formy. Zatiaľ, čo sa týka tej pripravenosti, ešte stále nie je úplne na 100% pripravený na to, aby v tejto lige hrával, pretože je to iná liga, iná súťaž, ako bola v Maďarsku. Inak sa tu hrá. V Maďarsku je to technickejšie, tu je to fyzickejšie, takže potrebuje sa ešte adaptovať. Ale pracuje, tvrdo na tom pracuje, aby bol pripravený a ja som veľmi rád jednak za to, ako pracuje v tréningoch, aj za jeho výkony. Dnes dostal odmenu, dnes bol odmenený za to, ako pracuje. Ale keď rozprávam o ňom... It's a big one. I'm sorry, guys. Who have dinner? No problem. Nech sa mal putiť čo. No problem. Ale keď hovoríme o ňom, tak by som mohol rozprávať aj o ďalších hráčoch, či už je to Ferlinden, Mumu, Anzuan, polovica mužstva, ktorí nehrávajú. Určite za tú prácu, ktorú odvádzajú v tréningu, by si každý z nich zaslúžil, aby hrával. A mňa... Stojí ma to naozaj veľa, že nemôžu všetci hrať. A čo sa týka Santa, tak teší ma jeho gól, ale viac ma teší, že sme vyhrali, že sme získali 3 body.